Ja by som teraz dal priestor ďalšiemu rečníkovi, ktorým je teda verejný ochranca práv, ktorého ste už mali možnosť vidieť, pýtať sa, alebo teda okomentovať to, čo zaznelo. Robert Dobrovodský, ktorý vo funkcii ombudsmana pôsobí 3. rok. Je to právnik s rozsiahlými legislatívnymi skúsenosťami v civilnom a rodinnom práve, tiež vysokoškolský pedagóg, ktorý dnes stojí pri tých, ktorí často nemajú silu ani možnosti domôcť sa svojich práv. Tvrdí, že chudoba nie je len ekonomickým problémom, ale predovšetkým závažnou ľudskoprávnou výzvou, ktorá má priamy dopad na naplňanie základných práv. A tak, pán Dobrovodský, nech sa páči, priestor je váš. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný dobrý deň, pochválený buď Ježiš Kristus. Pozdravujem všetkých. Vážený pán Rusnák, vážený pán predseda NKÚ, ja som veľmi rád, že dneska sme tu práve dvaja ústavní činitelia, ktorí majú nezávislé ústavné postavenie, a my sme si s ústavnými činiteľmi, ako je pán generálny prokurátor, pán predseda NKÚ, začali spolupracovať na témach, ktoré trápia Slovensko. Keď zdravotné poisťovne ľuďom nedajú ten výnimkový liek, ktorý je o prežití, o dôstojnosti, tak pán predseda NKÚ sa veľmi dôsledne pozerá na to, ako sa vôbec naklada s financiami, ktoré idú do zdravotníctva. Ja som s veľkou úctou sa včera mohol zúčastniť svätej omši, ktorú celebroval pán nuncius Girassoli. A pán nuncius včera na svätej omši pripomenul chlieb náš každodenný. A on veľmi dobre pripomenul, že nie je chlieb včerajší, nie je chlieb zajtrajší, ale ten dnešný. Pred tými ľuďmi, ktorí sa vrátili z ulice a išli si oddychnúť, pán Girassoli povedal, že to je ľudské právo, ktoré súvisí s dôstojnosťou. A pre mňa ako verejného ochrancu práv, ktorý sa ujal funkcie, zložil sľub pred 3 rokmi, ja som vedel, že idem do ťažkej doby. Chudoba. Chudoba je najväčšia ľudskoprávna výzva. Ako to už dnes zaznelo, chudoba je príčina, ale aj následok porušovania ľudských práv. Ten dnešný chlieb, o ktorom hovoril apoštolský nuncius, znamená, že štát má povinnosť tú dávku hmotnej núdzi dať dnes. Nenechá toho človeka prepadnúť časom ešte do väčšej chudoby. A preto v mojich zisteniach ombudsmanských mám najväčší rozsah porušenia práva na sociálnu ochranu práve v nečinnosti úradov práce, obcí, ktoré majú tú primárnu povinnosť človeku v krízovej situácii poskytnúť hmotné zabezpečenie. A znovu opakujem to poďakovanie, ktoré patrí katolíckej cirkvi, že hoci katolícka cirkev nie je tá ľudskoprávne zodpovedná, to je Slovenská republika, prevzala na seba ľudskoprávne záväzky zo sociálneho paktu, už zo spomínanej deklarácie ľudských práv. Katolícka cirkev, mimovládny sektor často supluje funkcie štátu. A čo ma veľmi znepokojuje, že Slovenská republika príjme novelu infozákona, aby nesprístupňovala informácie, ako štát hospodári, a na druhý deň príjme zákon o mimovládnom sektore, ktorý postihuje aj organizácie v pôsobnosti katolíckej cirkvi, ktorí robia charitu a je zaťažená veľkým množstvom administratívnych výkazníckych informácií. Preto som napadol okamžite infozákon na ústavnom súde a uspeli sme. Ústavný súd povedal: štát, ty si ten zodpovedný za informovanie, ty nakladaš s verejnými financiami a zákon o mimovládnom sektore čaká na rozhodnutie na pléne. A tam som aj tvrdil, veď aj mediálne som tvrdil, ani svätý Mikuláš si neželal byť poznaný, ako obdaroval chudobných. Prečo by naši obyvatelia mali otvárať svoju identitu, komu darovali na bohumilé dobročinné účely? To znamená, aj toto je moja funkcia, chrániť abstraktné práva našich obyvateľov. Ako to už zaznelo, aj pán kolega z dikastéria, migrácia, aj pán Farár, ste to spomenuli, je veľká téma. Ja keď som sa ujal tejto funkcie, som povedal, ombudsman nemôže byť na Gesslingovej v kancelárii. Hneď na druhý deň som vybehol do ulic a išiel kontrolovať ľudí, ktorí sú obmedzení na slobode.
Hovorím, ombudsman musí vidieť, ako EUka štátu dopadá na ľudí, ktorí sú obmedzení na slobode. Tak som vytvoril novú metódu, že som v noci začal navštevovať ľudí, ktorí sú obmedzení na slobode, v celách, v určených priestoroch. A vedel som, že na východe, v meste Sečovce, je jeden zaistenecký tábor, kde sú zaistení cudzinci, ktorí nespáchali zločin. Prejsť ilegálne štátnu hranicu je u nás priestupok. A mal som ten pocit, že nikdy tam ombudsmanská noha nevkročila. Poďme sa tam pozrieť, čo sa s tými pocestnými, ako keď si použijem slova Biblie, čo sa s tými pocestnými tam deje. A moja ombudsmanská intuícia sa naplnila. Ľudia, ktorí prichádzajú z celého sveta, utekajú pred násilím, sa s nimi jednalo veľmi zle. Keď sme zaklopali na brány toho sečoveckého tábora, pán riaditeľ, kto ste, čo chcete, to hovorím. Verejný ochranca práv, mám ústavné právo vstúpiť a spoznať, ako sa jedná s ľuďmi, ktorí sú obmedzení na slobode. Nebol z toho nadšený, lebo som došiel práve 3 týždne potom, ako sa 2 cudzincom podarilo utiecť. A našiel som tam osudy ľudí, ktorí dostali kolektívny trest, tam boli ženy, matky, cudzinci, ktorí dostali kolektívny trest za to, že 2 ľudia utiekli, všetci museli sa vzdať svojho civilného odevu, našiel som ich v pruhovaných pyžamách. Tí ľudia nespáchali nič. Keď porovnávam, ako sa jedná, aké majú práva, právoplatne odsúdení väzni, ktorí majú nárok na 400 minút zadarmo telefonovať otcovi, matke, tak tam som našiel marokánskeho chlapca, ktorý mi plakal. Hovorí, pán ombudsman, ja som nepočul hlas svojej matky 50 dní. Pýtam sa riaditeľa sociálnych služieb, prečo ste tomu chlapcovi neumožnili telefonovať. Matka, on nevedel, či matka žije, nežije a matka nevedela, či prežil tú cestu cez stredozemné more, či sa niekde neutopil. 53 opatrení som dal, ktoré boli naplnené. Policajné komando išlo zasahovať, zastrašovacie metódy sa voči tým cudzincom spravili. To znamená, ľudské práva sú aj o naplňaní biblických odkazov, keď sa pýtame, ako ste napojili pocestných, ako ste sa k ním správali. Ako verejný ochranca práv s mojím tímom chránime život od narodenia až po dôstojnú smrť. Katolícka cirkev prevádzkuje hospicovú starostlivosť, nie štátne zariadenie. Mal som stretnutie, pán Ružička vlastne sprevádzal hospice a vy ste mi poukázali, v akej mizernej situácii sú hospice a štát sa vôbec nestará o financovanie hospicovej starostlivosti. Sa sme vyvolali tlak na Všeobecnú zdravotnú, na ministerstvo zdravotníctva a tie osobohodiny, to kilometrovné pre mobilné hospice, chvála Bohu, došlo k navýšeniu. Ľudský život je hodný ochrany pred narodením a poviem vám jeden príbeh, že sa podarilo ochrániť aj život nenarodeného dieťaťa. Tento prípad som prezentoval aj v parlamente a našiel sa široký konsenzus. Tie ideologické boje o život pred narodením, som povedal, že ľudský život je hodný ochrany aj pred narodením. Večer 16:00 zvoní telefón. Sekretariat, že urgentný telefonát, pán ombudsman, máme. Od koho? Pán gynekolog z Košic. Prepojte mi ho. Pán gynekolog z Košic hovorí, pán ombudsman, tu už pomôžete len vy. Hovorím, čo sa deje? Viete, mám mamičku dieťatka, ktoré je nenarodené a ktoré má vývojovú vadu. Tá vada je spina bifida, ráščep chrbtice. A sú len 2 kliniky na svete, ktoré vedia vnútromaternicovo zoperovať toto. Zurich a São Paulo. Podľa zákona o zdravotnom poistení, keď vám nevedia poskytnúť zdravotnú starostlivosť tu, tak máte nárok na preplatenie zo zdrojov zdravotného poistenia v cudzine. Tak samozrejme tá príslušná poisťovňa si vybrala São Paulo, lebo je to lacnejšie ako Zurich. Mamička s ockom už pripravený na zákrok, ale zase použijem biblické slova, zdravotná poisťovňa si to, ten zákon, vyložila filištínsky. Oni jej síce dali prísľub, že jej zaplatia hospitalizáciu, letenku, ale
už nechceli preplatiť faktúru $27,000 pre operačný personál. A hovorí gynekolog, keď to nebude dieťatko zoperované do 2 dní, tak už sa nedá zvrátiť ten vývoj, už sa narodí s tou diagnózou. Takže ombudsmanská funkcia vyzerá tak, že som rýchle žiadal zavolať šéfa tej poisťovne, nebudem ju menovať, lebo nakoniec to dobe dopadlo. Volal mi naspäť, čo sa deje, pán ombudsman? To a to, tam máte mamičku, ktoré ste schválili. To cestu, hospitalizáciu, ale $27,000 je v lufte. Pán ombudsman, len to nemedializujte, všetko vybavíme, dáme prísľub. Za pár hodín išiel fax do São Paulo, nemocnica dostala potvrdenie, operácia uskutočnená, už mi mamička volala ďakovne, že dieťatko sa narodilo živé a zdravé. To znamená, aby ste len videli, že ombudsmanská funkcia vás prevádza pred narodením až po dôstojnú smrť. To, čo hovoril Nuncius Girasoli, chlieb dnešný, dozorujeme na to, aby lehoty boli zachované. Vidím prípady, kedy sociálna poisťovňa o dôchodku namiesto 60 dní rozhodne na 8 mesiac. Posudkoví lekári navádzajú ľudí, ktorí sú chorí, majú psychické choroby, aby sa určila invalidita počas detstva, detského veku, kedy ten pacient nemá toľko odrobených rokov, aby mu priznali invalidný dôchodok. To znamená, na toto všetko poukazujeme, toto všetko patrí do ombudsmanskej funkcie. Chudoba je, to sa mi potvrdilo, že je najväčšia ľudskoprávna výzva. Aj preto som zvolal okrúhly stôl k chudobe, kde boli aj zástupcovia charity, poskytovateľov. A pre štát sme vydali 12 odporúčaní a jedno odporúčanie štát prijal. Ľudia bez domova často majú nedoplatok na zdravotnom poistení. Nie je veľký. Zdravotná poisťovňa vám vtedy povie, preplácame len neodkladnú zdravotnú starostlivosť. Drahé hospitalizácie, výjazdy, RZPčky a tak ďalej. Prepočítali sme, že pre štát je výhodnejšie, aby ľudí zaliečil vo fáze, kedy tá choroba je chronická, aby sa potom teoreticky šetrili tie výjazdy, jízky, blokovanie jednotky intenzívnej starostlivosti vidie ešte drahšie. Tak sme dali odporúčanie, aby sa zmenil zákon o zdravotnom poistení. Od 1.1. tohto roka sa to podarilo. Štát alokoval v štátnom rozpočte 12 miliónov eur a štát nám dal za pravdu, že áno, pán ombudsman, to odporúčanie sedí. Aj vlastne pán Kákoš bol z Depolu v tej skupine a tiež nám hovoril, že ľudí vykladajú im sanitári pri tej zastávke, ktorú sme včera videli. Ďalší problém, že nám nefungujú dva svety sociálno-zdravotnej starostlivosti. Tieto svety sa nikdy neprepájajú. Zdravotníci povedia, u nás liečba skončila a vyzerá to tak, že pánovi Kákošovi pred dverami Depolu sanitár takto vyloží človeka na vozíku, ktorý sa doslova do písmeného, citujem, je tu, môže mi to potvrdiť, doplazil k bráne a zabuchal na tú bránu. Tuto nabádam štát, aby sa zintegrovali tieto systémy, lebo je to jedna republika. Nemôže sa ujať práce sociálnych vecí tváriť, to je zdravotný problém, nie, veď človek je osamotený medzi týmito dvomi svetmi. Stratil som trpezlivosť so zdravotnými poisťovňami, ktoré ľuďom nepreplácajú mimoriadnu výnimkovú liečbu. Určite zachytávate strašlivé prípady, kedy sa republika skladá cez Donio na prežitie tých ľudí. Zdravotným poisťovňam ten zákon vyhovuje, lebo je vágný, je diskriminačný a často pacient, ktorý mi podá podnet, je len predmet náhody, kedy ochoriete, či ochoriete v januári, v októbri. A znovu sa vraciam k myšlienke pána Nunciusa, ktorý hovoril, že ale my musíme hľadiť na dôstojnosť. Áno, lebo zdravotné poisťovne štát mi tvrdí, pán ombudsman, to sú sekundárne, druhogeneračné práva, na čo máme, na to dáme, na čo nemáme. Otázka je, že tam tie poisťovne rozhodujú arbitrárne. Tomu dajú liek, tomu nedajú. Neviete sa dostať k tomu, či už ten pacient pred vami vyčerpal ten nejaký limit. A
Preto som zažaloval tento zákon na ústavnom súde, zákon o rozsahu úhrady lieku a požičal som si ideu spolkového nemeckého súdu ústavného, ktorý tiež riešil prípad chlapčeka, ktorý trpel chorobou, ktorá sa dala zvrátiť len jedným liekom, ktorý bol drahší, nekategorizovaný. A tam Bundesverfassungsgericht odkázal nemeckému spolkovému ministerstvu. Tu nejde o to, či na to máte. Pre toho človeka je to jediná schopnosť, jediná možnosť, ako prežije. A interpretoval právo na zdravie cez Menschenwürde, to majú v Grundgesetz, v základnom zákone Nemci, dôstojnosť, právo prežiť túto chorobu. A preto znovu ukončím a referujem na slova z homílie včerajšie pána Nunciusa, ktorý hovoril, že ľudské práva sú o dôstojnosti. Vidím, že som presne na sekundu splnil svoj limit. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme, pán ombudsman, za váš príspevok. Bude priestor na otázky, ale v záverečnej diskusii, tak vás teda ešte poprosím chvíľočku vydržať.